Tak toto je tá Liptovská Mára, ktorú sa vám chcela natočiť. To je strašne obrovské. Ešte by to malo byť, no. Ale vždy, keď to zapnem, to je, keby to nebolo vidno na skôr. A samé stromy len vidím vždy. Aj včera, keď som natáčala, tak samé stromy ukazovalo. A nič som nevidela, ani domčeky, ani hory. Všakže Liptovská Mára ešte by tu malo byť. No včera bolo, na viacerých úsekoch. Hľadám na 5 úsekoch. Liptovská Mára, stromy, Liptovská Mára, stromy, Liptovská Mára, ešte 5 krát. Nie? Taká bola obrovská. Teda, že som už nevedela tady natočiť. Aha, tam je pozadie. A za stromami. Neviem, či ideme inou trasou, alebo čo? Nie, to istou. Na 1000 krát budem natáčať. Teraz to vypnem a znovu ukážem. Super, že nie? Zase nemáš čo k tomu dodať, pretože ju nevidím. Liptovskú Máru. Mám čo k tomu dodať, pretože ľudia, ak iste viete, Liptovská Mára sa rozprestiera asi na 12 hektároch kilometrov, skoro v polke celého Liptovského Mikuláša. Je to najväčšia vodná priehrada tu na východe. Síce je pravda, že druhá je Duchonka, ale Liptovská Mára a Zemplínska Šírava sú najväčšie priehrady. Teda nie sú tam veľmi dobré podmienky akože na kúpanie, ale na člnkovanie a surfing je to akurát, ako vidíte, tam je to strašne obrovské. No, je to vlastne tam člnkujú a tu je v podstate pláž, ako keby sú to skaly. Ale je tu perfektné miesto na pobyt. Ako vidíte, tam aj člnkujú ľudia. Lietajú tam okolo čajky. Tam sú čajky. Ako pri mori vlastne. Lebo Liptovská Mára to u nás tu vyzerá ako vlastne Slovenské more. Podotýkam. Takže tak. A to by bolo asi všetko pre to, čo som chcel povedať a prepáčte, ak som skočil do reči. Ďakujem. Šikovne, ďakujem za tvoj vstup, perfektné. Pre dnes. Perfektné, milá, keď hneď ukázali aj to Liptovskú Máru. Aj pochopili, čo som chcela natočiť. Pretože doteraz to nebolo ani vidieť. A už vlastne teraz budú stromy. Ale ja to tam vidím, tú Liptovskú Máru. Len to ten mobil to nenatočil. Zas čo je? Aha, čo je to? Pláže, ty na čo stávajú. Ale som včera pozerala, že niečo tam stávajú. V podstate. Neviem. Dámy a páni, náš vlak o chvíľu zastaví v stanici
Liptovský Mikuláš. Prajeme vám príjemný zvyšok dňa a tešíme sa na ďalšie stretnutia s vami vo vlakoch železničnej spoločnosti Slovensko. Dovidenia. Ladies and gentlemen, we are now approaching Liptovský Mikuláš station. On behalf of Železničná spoločnosť Slovensko, we wish you a pleasant day and look forward to welcoming you aboard our trains again soon. A to je ešte niečo. Rieka. To je tá Liptovská Mara ešte? To zdá, že môže byť. Je to boli jablka? Pekný. To im malo všade rád ovocie. Ja som všade napestovala ovocie. Takto to tu pekne vyzerá. Tá Liptovská Mara niečo neskutočné. Kde máš rolničku? No a toto je Liptovský Mikuláš. Novostavby tam vidíme. Ďalší vláčik išiel. A Liptovský Mikulášik. Už tam ideme do cieľa niektorých ľudí. My kde vystupujeme? My až po Prade vystupujeme. Stanica Liptovský Mikuláš. This is Liptovský Mikuláš station. Čo nám dáš? Liptovskú Maru. Na druhej strane asi nápis Liptovský Mikuláš, ale to teraz neuvidíme. Počkaj, máme tu blízko. Dobre. Tak to učíme. No a tešíme sa ešte dámy a páni tam v pozadí môžete vidieť tie staré, to sú tie vojenské vozne, čo dakedy prepravovali vojakov medzi štátmi Ukrajina a Rusko, a práve tu v Mikuláši sú odstavené. Je to už vlastne ako história. Taká atrakcia historická. No, tam sa akože nesmie ísť, ale sú to také vojenské vozne bývalé. Je to taká atrakcia bez atrakcií. To sú ešte tie staré, na ktorých vlastne boli tie kľúčky, kde sa dali aj za jazdy otvoriť dvere. No, tak museli byť cestujúci opatrní, aby sa nestal taký úraz. Ale inak je to krásne, proste takto, že odstavené. Ale nebolo dlhé to video. Bolo to vlastne z druhej svetovej vojny. No, tak až teraz je to všetko. Ďakujem a vidíme sa na Tatranskej Lomnici. Ďakujem. No, ahojte. Teším sa na vás.